Zdravím vás, naši diváci. V dnešnom krátkom inštruktážnom videu si ukážeme, ako pracovať s diagnózou hallux valgus, ktorá sa inak nazýva aj ako vbočený palec. Jedná sa o diagnózu, ktorá trápi častejšie ženy, a to v pomere 8:1 a vzniká veľmi často kvôli plochonožiu, nesprávnym pohybovým návykom alebo napríklad nevhodnej obuvy. A vyzerá napríklad takto. Dneska však nebudeme preberať nezaujímavú teóriu, ale ukážeme si hlavne praktické cviky, ktoré si môžete zacvičiť aj doma a pomôžu vám pravidelným cvičením túto diagnózu zvládnuť. Terapia vbočeného palca začína manuálnym ošetrením v oblasti plosky nohy. Tak ako vidíte na videu, si pomocou svojich rúk môžete pomôcť palec trošku povoliť a následne tlakom do oblasti klenby uvoľniť mäkké tkanivo v oblasti celej nohy. Po manuálnom uvoľnení plosky nohy následuje aktívne cvičenie. Cvičiť môžete napríklad s využitím krátkej pásky, ktorá vám zabezpečí optimálne postavenie v oblasti palcového kĺbu. Pásku aplikujete medzi oba dva palce, následne ich aktívne zdvihnete smerom nahor a snažíte sa pomalým, kontrolovaným pohybom palce pomalu pokladať naspäť na podložku. Vykonáte približne 10 až 12 opakovaní a snažíte sa, aby sa vám ostatné prsty nezatínali do podložky a aby nenastával veľmi veľký pohyb napríklad v oblasti kotníku alebo celej zvyšnej dolnej končatiny. Ako druhé aktívne cvičenie je možné využiť cvičenie s využitím loptičky. Tu umiestnite medzi oba palce, následne palce zdvíhate smerom nahor a opätovne pomaly pokladáte dolu. Snažíte sa do loptičky aplikovať primeraný tlak, ktorý vychádza hlavne z pohybu v základnom kĺbu palca. Takéto cvičenie vykonáte 8 až 12 krát a následne dáte pauzu a pokračujete ďalšou sériou. Pre ošetrenie mäkkého tkaniva v oblasti klenby nohy môžete taktiež využiť masážny valček, na ktoré je dôležitý zatlačiť pomerne veľkou silou, mierne do bolesti a pomalými pohybmi prejsť celú plochu chodidla. Pre správne vykonanie tretieho aktívneho cvičenia opätovne využijeme gumovú odporovú pásku. Tu umiestnite z vnútornej strany palca a následne si v priebehu pohybu, kedy palec zdvíhate smerom nahor a posúvate do strany, touto páskou pomáhate. Snažíte si pomôcť iba takou silou, aby sa vám podarilo palec krásne v priebehu pohybu korigovať a aby došlo k jeho rovnému postaveniu. Po vykonaní opakovania môžete ťah na páske mierne povoliť, vrátiť palec do pôvodnej polohy a následne opakujete niekoľkokrát za sebou. Opäť vykonáte 8 až 12 opakovaní a dáte si pauzu. V priebehu bežného dňa, kedy zrovna nemáte čas na cvičenie, je možné vbočený palec zatejpovať. Nameriate si približne vzdialenosť od palca k pete, tejp zastrihnete tak, ako vidíte na videu a umiestnite kotvu do oblasti palca bez napätia na páske, tak, aby jeden koncek tejpu držal palec z jednej strany a následne druhá strana tejpu podržala palec z vonkajšej strany. Po umiestnení kotvy tejp zažehlíte, následne posuniete ďalej podkladový papier a dôležité, s pomerne veľkým ťahom, až do skoro 100% natiahnutia samotnej pásky, dolepíte niekoľko centimetrov z vonkajšej strany chodidla. Následne tejp opäť poriadne zažehlíte. Úplne bez napätia voľne dolepíte zvyšok pásky smerom ku kotníku až na druhú stranu. Po nalepení tejp opätovne poriadne zažehlíte. Takto nalepená tejpovacia páska vám na nohe vydrží 3 až 5 dní a bude vám pomáhať korigovať postavenie palca v priebehu bežného dňa. Tak, naši diváci. Pevne verím, že po zliadnutí tohto videa už budete vedieť, ako si správne na diagnózu vbočeného palca zacvičiť a že vás toto video namotivuje práve k pravidelnému cvičeniu. Pokiaľ sa vám video páčilo, napíšte nám komentár, dajte nám like, kliknite si na zvonček, aby vám neuniklo od nás už žiadne video a my sa práve v nejakom ďalšom videu spoločne uvidíme. Tak ahoj!